personálne rozhodnutie prezidenta ICOCRIM. Na základe rozhodnutia výkonnej rady v zmysle článku 5 odstavca 3 stanov ICOCRIM prijímam za člena ICOCRIM a zároveň dňom 15.11.2014 a v súlade s článkom 6 odstavec 1 písmeno D stanov ICOCRIM ustanovujem do funkcie zástupca prezidenta ICOCRIM riaditeľ sekcie pre rómsku komunitu a V4 rómsky král Robert Botoš, narodený 10.12.1971. Menovaný je povinný sa riadiť pri svojej činnosti Ústavou Slovenskej republiky, zákonmi, medzinárodnými zmluvami a dohovormi, ktorými je Slovenská republika viazaná, ako aj stanovami Medzinárodného výboru pre boj s organizovaným zločinom, terorizmom a korupciou slovenskej pobočky ICOCRIM. Podpísal generál poručík ICOCRIM dr. honoris causa Júlio Zaďko. Taktiež by som odovzdal ICOCRIM aj preukazy, členovia ICOCRIMu, tak odovzdávam nášmu spolupracovníkovi pre rómsku problematiku, pánovi Botošovi. Chcel by som ale poznamenať to, že členovia ICOCRIM podľa stanov môžu mať aj tie hodnosti, používať uniformu, ale rómsky král nemá hodnostné označenie, ale je môjim zástupcom pre riešenie problematiky rómskej komunity na Slovensku a v rámci V4, či je to Poľská republika, alebo ja neviem, Česká republika, alebo v spolupráci s Ukrajinou, alebo teda s Maďarskom, kde majú veľmi dobré kontakty. Ja sa nestraním tejto spolupráci, chceli by sme úzko spolupracovať a práve preto, že je pán Botoš autorita v tej rómskej komunite, tak ICOCRIM a ja teda osobne využívam takéhoto človeka aj ďalšie osobnosti, ktoré sú tu a ktoré prišli na našu medzinárodnú konferenciu, aj pani Pompová a teda ďalšie osobnosti, ktoré vedia a majú čo povedať tomu prepojeniu organizovaného zločinu, ktorý je prepojený, ako som už aj povedal, nehľadajme iba problém v Rómoch, tej trestnej činnosti, ale aj trestnú činnosť, ktorá je páchaná na Rómoch. Alebo teda aj spolupráci s rómskou komunitou. Ale k tomu v diskusii si myslím, že ešte nám povie viacej pán rómsky král Robert Botoš. Ďakujem veľmi pekne. Gratulujem. Teším sa na spoluprácu.